Mestské múzeum a galériu v objekte Fajansy krášlia v týchto dňoch obrazy výtvarníčky Barbory Okasovej. Výstavu pod názvom Umenie milovať otvorila v piatok 3. júla slávnostná vernisáž. Spolu s ďalšími pozvanými hostiami, autorkynými najbližšími príbuznými, sa otváracieho podujatia zúčastnili tiež poslankyňa Národnej rady Viera Kučerová, primátor Zdenko Čambal s manželkou či herec Andrej Hric. V úvodnom príhovore primátor okrem iného ocenil skutočnosť, že autorka sa prostredníctvom tejto výstavy poprvýkrát prezentuje v Holíči, kde prežila časť svojho života. Názov, ktorý výstava nesie, je podľa autorky slovnou hračkou. Záleží, z ktorého uhla pohľadu ho dotyčný vníma. Umenie milovať alebo milovať umenie, tak vlastne záleží to na tom, že čo si vlastne divák sám dotvorí vo vlastnej mysli, teda čo sa mu viacej hodí. A týka sa z tejto výstavy asi všetko, lebo naozaj milujem umenie a milujem malovať, takže vlastne je to len slovná hračka okolo toho. Ako v ďalšom príhovore uviedol Ľuboslav Moza, teoretik a historik umenia, galerista a odborný znalec pre výtvarné umenie, Barbora Okasová je mladou výtvarnou umelkyňou originálnych východisk a výsledkov. Fascinuje ľahkosťou tvorby, monochromatickým poňatím rozmerných obrazových plátien a spracovaním náročnej témy portrétu. Svet obrazov naplňa jedinečnou technikou drippingu. Tak je to moja technika, je to moja špeciálna technika, ktorá vlastne spočíva v liati farieb na plátno bez dotyku šteca alebo bez dotyku plátna, teda vôbec nejakými technickými pomôckami alebo bez nejakého technického zásahu. Časovo to vychádza okolo takých 600 hodín mesačne. Práve prebiehajúca výstava ponúka takmer 30 obrazov vytvorených metódou drippingu. Záujemcovia si v rámci vernisáže mohli v prítomnosti autorky sami vyskúšať túto jedinečnú výtvarnú techniku. Táto technika ma oslovila svojou takou variabilitou a voľnosťou vlastne toho nalievania, pričom táto technika je veľmi špecifická a voľná a pričom sa z nej dajú aj tak napriek tomu vytvárať vlastne nejaké konkrétne veci, konkrétne prvky. Obrazy Barbory Okasovej mohli obdivovať návštevníci na viacerých výstavách nielen na Slovensku, ale tiež v Čechách i Taliansku. Monochromné umenie portrétu tejto talentovanej umelkyne zaujalo širokú laickú i odbornú verejnosť. Asi za môj najväčší úspech považujem, že som získala v Taliansku ocenenie umelec roka a objav roka. Toto bolo v 2011. Výstava Barbory Okasovej ponúka príležitosť bližšie sa oboznámiť s jej netradičnou výtvarnou tvorbou. Pre tých, ktorí do Holíča počas tohtoročnej letnej turistickej sezóny zavítajú, prináša tiež možnosť obohatiť návštevu nášho mesta o ďalší kultúrny zážitok. Sprístupnená je zdarma v útorok od 9. do 15. hodiny, v stredu až piatok do 17. a cez víkend od 13. do 17. hodiny, až do 9. septembra.